nebolo to jak keby nič. To bolo nejako, tá pozem bola strašne silný super a sme sa strašne odrevi, ale my sme sa zomkli a ukázali sme, že to playoff vieme hrať a ale hovorím, strašne ťažký super bola pozem. Ten kolektív a všetko okolo, tam pozriem do hoci ktorého hráča a proste verím mu a veríme si navzájom každý, keď sa pozriem do hlavného práva, takže to je neskutočné. Ako už som dopadal minulý rok, ja som lepší, tým nikdy nezažil a to je neuveriteľné, čo sú tu za osobnosti a ako fakt každý vedľa každého je obrovská osobnosť. Neviem, je to playoff proste, tam už ide o všetko a tam nie je čas na chyby. A proste tá koncentrácia dala, on musí byť úplne niekde inde, ako neviem, že základné časti, základná časť s ním dôležitá, ale toto je proste to všetko.